Čaute ľudia, ja som Umar a vítam vás pri ďalšom videjku, kde si spoločne pôjdeme vyliesť jeden strom, ktorý ma tak prinútil začať loziť na ne, kde začali moje začiatky stromolezeckej kariéry. Mám tu so sebou profesionálnu obuv z telocviku, ešte zo základnej. Treba to zničiť. Pekne sa s tým lozí. Takže za chvíľu tam budeme. Ukážem vám odtiaľ aj pekný výhľad, lebo sa to nachádza i hneď na vrchole kopca, na lúke. A dá si vás potom na hlavu. Pôjdeme si ho vyviesť. Tak, kúkajte. Takže nachádzame sa na mieste. Je odtiaľto nádherný výhľad. Tam vzadu je vidieť Vápeč, Latce, Dubnica. A tu je ten stromček. Takýto nádherný. Kedysi som na neho liezol, ale nedostal som sa úplne na vrchol, lebo som mal vtedy ešte strach. Ale teraz sa obujem a pôjdem až na vrchol. Neviem síce jak sa dostanem na tento bod, ale to zistíme ešte. Tu je celkom hrubá kôra, ale či je pevná, tak to neviem. Ale vyzerá, že je ako tak. Dobre. Dokázali sme to? Nachádzame sa už na stromčeku. Ty kokšo, toto celkom suchý konár. Keď lozíte na takéto stromčeky, ktoré buď majú suché konáre, alebo sú to smreky, borovice, tak na nich je asi najhoršia tá kôra. Že sa vám rýchlo odlupne. Celkovo tieto konáre sú také nepohodlné. Neviem, koľko môže mať tento strom. Možno tak 25 metrov plus minus. No. Aj sa mi možno zdá, že potiaľ to bolo moje maximum kedysi. Najlepšie na stromoch je to, že môžete na ne loziť viacerými spôsobmi. Mohol som ísť aj hentadiaľ, ale to by som tam musel preskakovať na jeden konár. Ale je cítiť, že sa mi tá kôra úplne lúpe, no. Dosť nebezpečné. Fíha, no. Skúsim ísť tudy ma. Tá hore to už bude lepšie. Tu je to najhoršie, že sú dosť hrubé konáre.
Ale najviac ma štve tá kôra. Strašne sa to lúpe. A stále búcham s kamerou do konárov. Tak hádam, to stále vidíte v pohode. No som zvedavý, jak sa dostane dole. Odtiaľto. Sranda, že aj tie suché sú celkom pevné. Tento budem musieť zlomiť. Ospravedlňujem sa, stromček. Ale aj tak bol suchý. No. Dobre. Kebyže vidíte, jak som tu teraz s nohami stal hazardne, tak no, fú. Odtiaľ to už by si dalo pozerať na výhľady. Ale my chceme ísť až na samý vrchol. Zasekol som sa s kamerou. Dobre. Dobre. Už sme skoro tu. Ty kokšo. Ale to zase budem musieť z tejto strany, z druhej. Jak to padá všetko. Joj. Kade? Stratil som sa. Tak natesno je toto všetko, že stále neviem, čo sa chytám. No, takto. Tu na nohu. No. A sme na samom vrchole. Hen tam by sa dalo ísť, ale tam je to moc zarastenie. Toto sa treba postaviť na výhľadík. Lenže ako? No. Dám si ho dole teraz. Či to vôbec vidíte dobre? No. Takýto krásny výhľad je tu. Dám si selfie tyč, aby sme videli aj za toto, že čo tam je. Úplný vrchol. Fú, a začal zrovna fúkať. Ty kokšo, jak ma to teraz. Počkajte, vysuniem vás trošku ešte.
strašne to na trase sa mi ruka, lebo extrémne tu fučí, neviem či to je aj počuť, ale hádže ma tak 20 cm do strany. Ale je to tu pekné. Tak toto vyzerá podo mňou. Krásne. Ale nikoho nenavádzam na takéto lozenie tiež stromov, aj keď nie je to až tak nebezpečné, ako keby ste išli na nejaký 200 metrový komín. Ale je to krásne. Takto si vylieť hore, pokúkať výhľady. Tam vzadu je Inovec, Trenčín. Jen tam je ten Vápeč. Krásne je to. Neviem, jak si to teda hore videli. Dúfam, že pekne to bolo, lebo fakt sa mi triasla ruka. A dám si vás zase na hlavu a pôjdeme dole. Uvidím, jak sa dostanem, že ti prežijem. Šiška mi spadla na hlavu akurát. Pekne. Dobre. Tak dúfam, že ste si výhľad užili. Som to teraz kúkol, ten záznam, a mohlo by to byť v pohode. Nevyzeralo to zrovna až tak zle. Dáme si batoh a ideme dole. Ja by som sa aj tu postavil, keby sa postavil, tak by som videl naozaj že všetko, ale je to tu zle, že tento konár tu tak nebezpečný je. Kebyže to nie je do takého veľkého Y, tak by som to vyskúšal. No. Pekné. Moje porekadlo múdre hovorí, že není na strom ťažké vyliesť, ale je ťažké zliesť. Čo sa mi vždycky stáva, že neviem, ako zídem odtiaľto. Tam nedočiahnem s nohou. Zlé je to, že mám na sebe ten batoh, ktorý akože solidne mi zavadzia. No tak teda to tady pôjde. Asi tu aj ostanem rovno. Prenocujem tu. Ty kokčo. No. Ja som išiel len teda, toto prešiel. Ospravedlňujem sa ďalší konarik. Ale muselo to byť. Ty kokčo. Fúha. Joj. Sem dáme nožičku. Dobre. Pri stromoch zapájate celé telo, to je na tom to najlepšie. Si vidíte stromčeka, máte full body tréning. Ty kokšo. Ďalší konárik som zlomil. Je? To čo sa držím? Som sa držal toho suchého. Teraz by bolo dobre, kebyže prejdem na tú druhú stranu, ale
tam prejdeme. Dobre. Už cítim, že som sa dotkol znovu. Taký som špinavý. Trošku vás nakloním. Neviem, jak to je teraz vidieť. Že či vidíte toho lepšie, čo je podo mňou. No. A teraz kudy ma. Kudy ma. Stratil som sa. Zas. Lebo keď idete hore, sa dokážete tak pekne chytiť týchto hrubých konárov, ale keď idete dole, tak je to také agresívnejšie. Dobre. Každý pohyb musí byť kontrolovaný. Lebo stačí zachytiť jedného zlého konárika a letíte. Ja už mám tých stromov pohodzených aj cez stovky, takže viem asi ako, ale vždycky cesta dole je najnáročnejšia. Dobre. Tak to... Sa mi ruka, ak si začala triasť. No. Najlepšie sa vždycky chytať takto na kraji stromu. Dobre. Ja som bol s kamerou. Zavedzia mi trošku, ale bez toho by ste nič nevideli. Žiadne zábery. A už sme dole. No. Sme šťastí dole. Nie tak, jak sa zdá. Dobre, je to. Tak to pôjdeme. Trnie je tu. Prekrásny stromček. Tu vidíte aj Horné Srnie, moju rodnú obec, ktorá je tiež pekná. A je to môže mať takých 25 metrov. A na nejaké takéto podobné adrenalínové stromčeky budeme chodívať voziť častejšie. Čiže toto bol taký úvod do tejto videosérie. Som riadne otlačený do tej kamery. A dúfam, že sa vám to páčilo. Joj, ešte mám sebe ten adrenalín. Tak, nezabudnite hodiť odber, like
prezdieľať video opäť kamarátom. A vidíme sa u ďalšieho. Čaute.